A či si mi tu pištík môj? No, kde by som mal byť? No ale ja reku, či nie si dole dedine, lebo tam je teraz veľká sranda. Chlapi si novú hru vymysleli. A čo, Vari zase hádžu valašku do televízora, keď tam spieva Kazík? A kde? Však to ich už prešlo. Teraz každý z nich vypije liter vodky, potom vyjdú na ulicu a hrajú kolke. Hej? Na veru. Postavia sa ako keby nič na cestu, hrbatý Paľo im robí guľu a kto je najviac ožraný, ten hádže. Strašná sranda, Pištík, hlavne keď Paľa hodia na opačnú stranu dole brehom do potoka. Hej, tak to by som si aj ja mal ísť dakody zahádzať. A môžem aj ten kanón požičať, čo má predseda v garáži ešte od fronty? Predsedu mi ti nespomínaj, Pištík môj, ovce si už podojú. A kerie? Akože kerie naše, nie? Tie dve? No hej, tie, no. Aj keď je pravda, že som ich už dobre dlho nevidel. Celvo leto. Možno ak ich zase to naše krepo psisko zobralo dať na prechádzku ako minule. Keď ich učil v priehrade motýlika plávať. Počúvaj, Pištík môj, ja ti mám takého tušenia, že ten predseda ti príde na nás pozrieť. Aj keď teraz má inakšie starosti, ako sa mu to ďalšie decko narodilo. Hej. Z Bratislavy mu napísali, aby sa oženil, lebo vraj kazí morálku medzi ľuďma. Čo kazí? Morálku, Pištík, to je takovo cudzvo slovo pre teba. Jaj. No, na môj dušu, ja som to tušil, Pištík, pozeraj, predseda se mierí. Jaj, to bude zasi k reči, bude sa na oštiepke pýtať. Aj, neboj, to dáko zatlčieme, možná. Á, predseda, tak čože nám nesiete? Ja vám dám, že čo vám nesiem, kuva, ja vám nesiem. Už ma ozaj nesete, chlapi. Kde je mlieko, kde sa ovce, kde je moja Anča, kuva? Tak o tých ovciach ozaj nič nevieme, predseda. Ale Anča by sa pri dobrej vôli hádať aj našla. Ideme hľadať, nie? Hej. Aj kde hľadať, kuva? Nemám čas na také kreposti. Decko musím pokrstiť, krstnú maku zohnať, oženiť sa musím, kuva. To má najviac. Som bol aj na pýtačkách 2 dní. Na pýtačkách? Vari ste bol tú nešťastnicu o ruku popýtať. Aj, taký ste spostí, že až. Na čo mi je jej ruka? Peniaze nak donesie, kuva, nie buku. Ozaj, predseda, ako vám to dopadlo? Prijali vás medzi seba bez nátlaku? Dopadlo. To je vám taká krepá hodina, že až? Oni sa normálne v obývačke aj vyzúvajú ako sprostí. Joj, predseda, to len vy radšej choďte tahet. Ti ešte budú chcieť, aby ste sa na sviatky aj osprchovali. A všetko majú na elektriku. Len som zazvonil a už ma to aj šľahlo o chodník, že proti zlodejom. Čo som ja zlodej? Predseda, kúa ste zabudli povedať. Zabudli. Nezabudol, nechce sa mi, kúa. Tak potom nič, keď sa vám nechce, no. Ha, ešte aj siepke na dvore majú na elektriku, kúa. Normálne ani neniesí vajcia. Oni majú hneď pláženicu, kúa, také siepky. Také by sa aj tu veru zišli, lebo keď Anču nemáme, tak nám nikto nenavarí. Veď ja si to ani neviem predstaviť, že sa zobudím a ona bude veľa mňa a ako sa ešte bude chcieť aj boskávať, tak ja... To akože s vama, predseda? No? Joj, to by som si telko nefandil, predseda. Boskávať sa asi nebude chcieť. A to už je jedno, kula. Radšej mi povedzte, kde zoženiem krstnú mateľ, alebo tatu, kula. Dedine už všetci bojí. Nikto nechce ísť druhý raz? Jaj, predseda, tak si takoho z Bratislavy zavolajte, keď vám stadiaľ napísali, že sa myslíte oženiť. No čak. Dobre vravíš, Pištík môj, súvisle, až mi je to divno. A veru, z Bratislavy radi prídu na dedinu vypiť si. No dobre, ale koho zavať, kula? Koho konkrétne? No tak zavolajte ministerku rodiny, keď idete krstiť. Tam musí prísť. Čo ste načisto krepy, kula? Kde ja zoženiem toľko peňazí na pájenku, kula? Ja teraz šetrím.
Nuž tak, predseda, zavolajte tú druhú. Tá možno nie je taká náročná. Túto, no, pani Totovú konkrétne myslím. Té som už volal, kula. Tá nemôže, tá je už krsná Mateľ ťavy. Tak jej povedzte, že idete dákýho somára krstiť, možná príde. Ale no tak, Pištík. Však možná to bude normálno, decko. A veď hej, dakody aj motika vystrelí. Čo sa ja budem ondiať, kula? Vy dvaja pôjdete a hotovo. Jeden bude krsná Mateľ a druhý krstný tata. Ale predseda, prosím vás pekne, dvaja chlapi za krstnú mater. No a čo? Kto si to všimne, kula? No to je pravda. Vo vašej rodine nikto. Aj tak ma to sekla. Aj Anča odíša, aj mi tam teraz duha príde, aj ponožky si bude musieť vymieňať, aj košere plať. A kto vie, čo si ešte vymyslí, kula, chlapi, ja sa zahúšim. Ja sa zastrelím, doneste sekajú, kula. Ale predseda, prestaňte. To by ste nám urobil. Taký dobrý človek, veď hádam mu voľako pomôžeme, nočak Pištík. No a tak, ak chcete, tak odmachneme nevestu. Alebo ak chcete, tak vám ju o polnoci unesieme a už ju nikto nenájde. Veď ani Anču ste doteraz nenašli. Kula, chlapi, a naozaj by ste to pre mňa urobili? Ja by som potom aj na tie ovce zabudol, aj na uštiepke, kula, možno aj na Anču, no? Však sme takí chlapi, predseda, pokope musíme držať. No dobre, a kde by ste ju akože uniesli, kula? Nie, že ju dakde na druhý deň nájdu a dakto ho vráti. To by som vás zabil. Nebojte sa, dobre ju skováme, voľade do zvona. Alebo do truhly, podľa toho, kde sa zmestí. Alebo podľa toho, čo je viac pristane. A keby dačo zavoláme toho nášho krepího psa. A ten vám ju tak odvlečie, ako tie naše ovce. A tie už, na môj veru, nikto na okolí neuvidí.